Určite si každý z vás pamätá na časy, kedy sme snívali o spojení hrdinov ako Wolverine a Iron Man na filmovom plátne. Filmové série X-Men a Avengers mali vždy na začiatku ikonické Marvel titulky a preto sa niekomu mohlo zdať, že takéto spojenie určite niekedy uvidíme. Bohužiaľ, také jednoduché to nikdy nie je. Tieto filmy totiž vznikali pod taktovkami rozličných štúdií, kde každé vlastní práva len na určité postavy. Zatiaľ, čo filmy podľa komiksov DC už vyše 40 rokov vychádzajú pod štúdiom Warner Bros., Marvel si takýto luxus jednoducho dovoliť nemohol. Na začiatku 90. rokov na tom táto spoločnosť nebola zrovna najlepšie, keďže čelili krachu. Na dvere im tak začali vyklepávať rôzne filmové štúdia, ktoré požadovali filmové práva na populárne komiksové postavy. Na dračku išiel Spider-Man, Fantastická štvorka, Hulk, ale aj tímovka X-Men. Na odsud ostali len postavy ako Iron Man, Thor alebo Kapitán Amerika, v ktorých štúdia nevideli moc veľa peňazí. Spoločnosť Sony tak získalo Spider-Mana a takému štúdiu Universal sa podaril uloviť Hulk. Najväčšiu kúpu však uskutočnilo štúdio Fox, ktoré získalo práva na najkultovejšie Marvel postavy ako X-Men, Wolverine, Deadpool, Fantastická štvorka, Galactus alebo Silver Surfer. Fox mnohé z týchto postav úspešne sfilmoval a vďaka ich prvému hitu X-Men sa filmový priemysel presvedčil, že so superhrdinami sa môže divák v kine naozaj baviť. S mutantskou sériou pokračujú dodnes a v priebehu 20 rokov dokým uviedli až 17 adaptácií Marvel komiksov. Za ten čas sa stihol rozbehnúť aj Marvel so svojimi vlastnými filmami, z ktorých vytvorili dnes už veľmi známy Marvel Cinematic Universe alebo v skratke MCU. Tí nám za posledných 10 rokov vo svojich filmoch ukázali vyše 30 komiksových postav. Časom teda muselo byť každému jasné, že sa na tomto čísle neplánujú zastaviť a že si pôjdu zobrať naspäť svoje slávne postavy, ktoré kedysi predali iným filmovým štúdiám. Tento proces je však vždy veľmi komplikovaný, najmä keď sa štúdia týchto práv zdať nechcú. Práva na film s Hulkom napríklad vlastní štúdio Universal, ktoré sa rozhodlo, že ďalšie filmy so zeleným monštrom od roku 2008 už robiť nebude. Práva na postavu Hulka už ale vlastnia spoločne s Marvelom a tak sa táto postava môže pohybovať po svete Avengers, len to nesmelo byť vo vlastnom filme. S takým Spider-Manom išlo o trochu dlhší proces, keďže štúdio Sony vie, že mladý pavúčí bojovník patrí medzi ich najväčšie hity. S Marvelom sa teda dohodli, že práva budú na určitý čas dieľať, čo Marvelu zatiaľ hrá do karát. Veľkým snom Marvelu však bolo získať späť všetky postavy, ktoré v ich komiksoch patrili medzi tie najvýznamnejšie. Inými slovami tie, ktoré predali štúdiu Fox. Tento proces získavania práv bol však neúspešný a tak sa rozhodli využiť na pomoc štúdio Disney, ktoré medzičasom Marvel odkúpilo. Keďže sa teda Marvel ukázal ako jeden z ich najprofitovejších oddielov, Disney sa rozhodlo vydobiť si práva na klasické postavy drsnejším spôsobom. Rozhodlo sa odkúpiť celé štúdio Fox, a to až za neuveriteľných 71,3 miliárd amerických dolárov. Disney takýmto spôsobom dostalo nielen späť všetky komiksové práva, ale ešte aj mnohé slávne filmové série ako Avatar alebo Votrelec. Pre komiksových fanúšikov to ale znamená jediné. Excuse me, I'm Eric Lensher. Charles Xavier. Go fuck yourself. Všetky staré filmy s X-Menmi skončia a ich hlavné postavy ako Wolverine alebo Profesor X sa ukážu v reštartovaných projektoch, ktoré už budú spadať pod slávny Marvel Cinematic Universe. Táto dohoda o odkúpení by mala podľa posledných informácií vstúpiť do platnosti už tento rok, takže je teda viac než možné, že prvý X-Men film od Marvelu by sme mohli vidieť už v rokoch 2022 alebo 2023. Marvel nám teda aj touto dohodou dokázal, že im na ich histórii naozaj záleží a že urobia všetko preto, aby ju fanúšikom predstavili svojimi očami. Síce to už nebude so starými hercami, no veríme, že tak ako s doterajšími filmami nás svojou reprezentáciou X-menov a ostatných odkúpených postáv opäť uchváti.
Pokiaľ ste sa dostali až sem, tak nám nezabudnite hodiť like a odber. No a my sa už čoskoro uvidíme pri ďalšom videu.